Život. Inšpiratívny a plný radosti, no zároveň aj krehký a plný výziev. Milióny ľudí čelia rôznym zdravotným ťažkostiam. Preto v spoločnosti Krka neustále vyvíjame riešenia zamerané na najbežnejšie choroby tejto doby. S rozsiahlými znalosťami, výnimočnými odborníkmi, najmodernejšími technológiami a so srdcom, ktoré rozumie potrebám pacientov, lekárov, veterinárov a farmaceutov. Každý deň pomáhame ľuďom so zvýšeným krvným tlakom a hladinou cholesterolu. Pomáhame tým, ktorí trpia depresiou, úzkosťou alebo demenciou. Tým, ktorých trápi pálenie záhy, žalúdočné problémy a bolesti. Pomáhame tiež pacientom s cukrovkou, rakovinou a mnohým ďalším. Sme hrdí na to, že sme tu pre vás a poskytujeme vám kvalitné, bezpečné a účinné lieky. Pre deti a dospelých, pre ľudí a zvieratá. Pre viac ako 100 miliónov ľudí na celom svete, ktorým pomáhame žiť zdravý život.